Tak, dámy a páni, podobne ako minulý piatok, tesne na konci tretej misie Dobrý doktor, tak aj teraz po týždni opäť raz piatok, tesne ku koncu šiestej misie Piesočná štvrť, sa mi stalo to, že mi úplne odpojilo celý stream a musel som tým pádom ďalší stream nejdem vyrábať, ale rozhodol som sa podobne ako minulý piatok ešte urobiť také dodatkové video ku záveru tejto šiestej misie, aby sme to spoločne dohrali, aby ste videli, že o čo vlastne ide. Takže vlastne skončili sme v streame tam, kde vlastne sme doniesli toho Paula najvyššiemu vševedúcemu Burnovi. Uzavreli sme medzi sebou mier a on nám dal kód od tých dverí do Jindoušovho zámku, aby sme sa dostali do domu Aramisa Stiltna. Takže dali sme to tým nenásilným, v podstate tak trošku polovične násilným, pretože sme museli jedného z nich zneškodniť, ale chvála Bohu, nie tak ako si myslíte, že nie násilím, ale že sme ho nezabili, ale iba omráčili, takže tak. Takže tú hlavnú časť misie sme už splnili, ešte nás čaká nejaká trošku doplňovačka, ešte taký kúsoček, záver nás bude čakať, takých 20 minút zhruba. No a to by som chcel ešte s vami dneska dokončiť tomto dodatkovom videu z tohto 6. streamu z tejto hry Dishonored 2. Tak, dámy a páni, poďme pokračovať bez zdržovania. Dúfam, že ste pripravení. Takže poďme pokračovať tam, kde sme aj skončili. Tu som už zobral tú runu, čo bola. A tu som otvoril toto okno, aby sme stade o to potom mohli hneď vypadnúť. Takže poďme si ešte raz pohovoriť s najvyšším vševedúcim Burnom, pretože ešte jeden rozhovor máme s ním. Called an experiment. With only a few moves, I could be inside the Duke's palace, running all of Sirkonos. Imagine that. One of the Isles, in full alignment with the Seven Strictures. It's not something you could know, but in my time I've been in the company of many members of your order, including two High Overseers. Some were good men, some were not. So forgive me if I hesitate to fully embrace that thought. Careful what you say. The Abbey has a long memory. I assure you, if I get influence over this country, I will find a way to serve the Empire and the Abbey. Which is much more than you can say for Duke Luca Bell. But go in peace, for now. Tak, super. Tak sme si pohovorili s najvyšším vševedúcim Burnom. No a v podstate tu sme skončili u neho priamo, ale ešte sme neboli tu na tomto treťom poschodí, tak ešte tu sa poďme v rýchlosti pozrieť. Už vyššie sa nedostaneme. Tu ešte pár minčekov by malo byť, ak si dobre pamätám, takže poďme ich v rýchlosti polútiť. Nič, OK. OK. No a to je tuším všetko. Takže paráda. Tým pádom tu sme v podstate skončili. Takže môžeme stať o to vypadnúť konečne. Ešte tu som nebol, áno. Ešte tu som sa nebol mrknúť. Tu nemáme vôbec nič. Ďalšiu piesočnú búrku medzi tým. Tak, to by sme mali. Poďme sa pozrieť na srdce. Takže tento bomb charm. A vlastne už len tieto dva bomb charmy nám zostávajú. OK. Ešte sme zabudli jedno veľmi dôležité miesto. Jedno veľmi, veľmi dôležité miestečko, na ktoré pôjdeme teraz s Emily.
Najskôr sa idem mrknúť sem. No a toto miesto bude naozaj veľmi, veľmi nostalgické. Plaketa. This is where my father was born. No a je to tak, dámy a páni, je to tak. Presne ako vidíte napísané. Lord Corvo Atano. Cisársky ochranca od roku 1817. Narodil sa priamo tu 25. dňa mesiaca Sieti. Roku 1798. Takže už ako koľko? Už ako 19 ročný sa stal kráľovským ochrancom. Fú, to tak skoro. Wow. No jo. Presne tak. No a tam teraz, kde ideme, dámy a páni, tak to je jeho domov totiž. Miesto, kde sa on narodil. Takže Emily poprvýkrát uvidí jeho rodné miesto v podstate. A sme tu. To bola jeho izba. A toto bola izba jeho rodičov. No a jediné, čo tu zanechali, je denník Palomy Atánovej, jeho matky. Corvo must have lived here 3 decades ago at least. No. Corvo tu žil pred vyše 3 dekádami naposledy. No, to už je pekne dávno teda. Pekne dávno. Tak, čo na to poviete, dámy a páni? Naozaj toto bola teraz veľká nostalgia, musím povedať. Naozaj veľmi nostalgické miesto pre hocikoho, kto sa už vlastne dostal do tohto bytu v podstate. Počkaj, tu sme už boli, že jo? Jop. Tu sme neboli ešte, áno. Aha, počkaj, to, ja to, počkaj, dobre, nie, tu sme neboli. Teda boli, sorry. Tu sme boli. No a teraz by som chcel vám ukázať, že ako sa dostať ku jednému bombčarmu, ktorý je tu, v tejto miestnosti, len je to, len už si moc nepamätám ten hlavolám, že ako sa to riešilo, pretože bolo to dosť náročné. Ale ešte tu totiž máme jednu pasáž, kde sme tiež neboli. Áno, už viem, takže musíte zobrať kušu, zničiť toto a tým pádom si odomknete dvere z druhej strany. Áno, už si pamätám. Vedel som, že niečo to má spojené s tým zamúrovaným oknom, ale nebol som si istý, že čo. Ale už keď som videl to drevo, tak už ma hneď napadlo, že áno, je toto. Ďalšia búrka. We've got to do it. Just
light. Wait a second. I was pretty sure I took it with me. Nic. No a teraz sme vlastne trošku niekde inde zase. Nikto s nami už hovoriť nechcú. Mŕtvi. Všetci mŕtvi. Aha, počkaj, tu sa dá ísť. Len... Či nie? Ale báda. Aha, len tá cesta v podstate vedie len takto. Okej. Okno sa nedá použiť. Dobre. Áno, a túto už máme tým pádom prepojené všetko. OK. Takže paráda. Takže túto už máme prepojené. The vice overseer has ordered that we are to tolerate you. Beyond that, I make no promise. Stadiaľ sme vlastne teraz prišli, že jo. Takže. Covering your face won't make the Grand Guard happy. I work unloading fish. I'd be out on the boats, but we're playing dice stomach. Tonight. You got kids? Cute, but they're always hungry. I was thinking of heading to my uncle's farm near Sagunto. You can breathe there. Dobre, tu sme boli, áno. Nič. Dobre, super, paráda. No a teraz vlastne ideme do tej miestnosti, kde sme si zničili to drevo. Takže ideme tu. Pánom sa nám to tu odomklo. A toto je jedna z miestností, ktoré sa nám nepodarilo naštíviť počas nášho prechodu za Korva. Bezvedomý, okej. To je pod nami, že? A potom ešte ten jeden bomb charm. A OK. Teraz máme tu hádanku. Toto vám nikde nenapíšu, to musíte na to prísť sami. Máte tu... A toto už je ten náš kód, áno. Vy si teraz musíte pomôcť cez Lore and Maps. Ale najskôr predtým ešte aktualizujem toto, aby sme tu nemali samé výkričníky.
Takže findings, teda správy. No a my potrebujeme toto. Svadobný Silvergraf. Takže potrebujeme sa dostať do tej miestnosti, kde je ten kód, a ako som spomínal, každý hráč má úplne náhodný ten kód do tej miestnosti, čo znamená, že vy musíte podľa tohto papiera rozlúšiť, že o čo sa vlastne jedná, a vlastne musíte prísť na to, ako zadať ten kód. Takže máme tu mesiac dažďa. Mesiac dažďa. Takže mesiac dažďa tu máme, OK. Takže potrebujeme nájsť mesiac dažďa, kde ho máme. Mesiac dažďa máme tu. Takže je to tretí týždeň a 21. deň toho akože mesiaca. Takže tým pádom kód by mal byť, ak správne hovorím, 321. Tak nie. Tak potom 421, super, paráda. Tak, teraz sme zo zadnej strany, teraz sa nám to uložilo, dobre. Nič, super, strieborná tehlička, paráda. Nič moc toho nemáš, musím povedať. No, we'll meet this week either. At this rate. Tak. Dobre, takže okradli sme ju zozadu a teraz môžeme ísť tým pádom konečne na ten čierny trh. Tak, a sme tu. Ale ešte najskôr by som chcel ísť nájsť ten bomb charm jeden, čo som zabudol. Predtým, než pôjdeme na čierny trh. A počkať... Jaj, počkaj, áno, to bude tam v tej miestnosti, už viem, kde sme, dobre. Počkaj, toto neboli náhodou otvorené tieto dvere? Či asi ich niekto zatvoril. Super, takže toto je vlastne Duranteho kancelária, jeden z tých spoločníkov, ktorý vedel takisto kód do Steeltonu, no, domu, a tu ho máme. Super, takže našli sme ho aj po druhýkrát. A toto je ten kľúč od toho pohrebiska doslova, kde vlastne by ste mali akože pochovať v úvodzovkách tých dvoch vedúcich, toho najvyššieho vševedúceho aj toho Paula, pokiaľ by ste sa rozhodli s tým násilným spôsobom. Takže, ale vy viete ísť do toho Silvergraf Studia napriek tomu, takže poďme sa tam tiež mrknúť, už keď sme pri tom. Musíme ísť smerom na overseersku základňu. No a to bude tu. Tak, super. Nič. Dobre. Jackpot, nice. No a toto sú tie dva truhlice, do ktorých by ste ich potom dali, pokiaľ by ste obidvoch zneškodnili. Tak, dobre. Takže toto by sme mali. Super.
No a teraz už môžeme ísť konečne na čierny trh. Dúfam, že som na nič nezabudol. To preto mi ukazuje toho najvyššieho vševedúceho, lebo vy ho, keďže jeho sme nechali akože žiť, tak ho môžeme zabiť a dať do tamtej truhlice, ale to nechceme rozhodne. Takže my ideme normálne bez toho Vice Overseera ukončiť túto misiu. No ale ešte predtým ideme na čierny trh, tak poďme na to. Tak najskôr sa poďme pozrieť na výzbroj, že či máme všetko. No, viac menej áno. Takže túto mapu vykradnem o chvíľu, tá stojí len stovečku. Máme 3399 minci. Takže poďme na to, takže jediné čo už vieme iba kupovať sú vylepšenia pištole, tak poďme na to. Takže dáme si druhý level lepšieho zamierovania. Poďme si sprístupniť, alebo zatiaľ dajme si tieto upgrady, že budete môcť mať viacej nábojov do jedného zásobníku. Super, paráda. Potom ďalej si poďme sprístupniť tieto výbušné náboje. A počkať. Zlatá schéma za 700, tak čo by sme si dali? Takže... že nikdy nebudete potrebovať prebitie pištole, že bude tzv. Semi-automatické prebijanie. A, alebo toto, že bude strieľať 3 náboje naraz. Ale nie, dáme si toto, nejdeme násilnou cestou, dáme si toto, že bude automatické prebijanie nábojov, čo, a nemusíme nikdy my prebijať manuálne, čo je super. Takže poďme si toto zakúpiť. No a dajme si ešte tzv. Zmagnetizovaný náboj, čo vlastne... Že aj keď mysnete výstrel, tak tým pádom ako keby doletí automaticky ku tomu nepriateľovi, že ako keby takým magnetickou príťažlivosťou. A dáme si aj obrnený, to znamená, že vlastne ten náboj bude môcť prestreliť aj nejaké ťažšie kovy alebo nejaký ťažký predmet. No a zostalo nám iba toto za 450, takže potrebujeme 101 minci, aby sme si toto mohli zakúpiť a tým pádom budeme mať, dámy a páni, úplne všetko zakúpené v tejto hre. Takže paráda, už potom nebudeme mať čo zakúpiť, takže super, paráda. Takže OK. Takže teba už potrebovať nebudem, takže idem ťa omráčiť, pokiaľ ti to nevadí. Idem ťa omráčiť pekne, pokiaľ ti to nebude vadiť. Sorry, je mi to ľúto. Život je krutý. Tak, s Bohom. Tešilo ma. Takže toto si berem. Všetko si berem. Všetko, čo viem, samozrejme si berem. A ešte mapu potrebujeme. Paráda. Tak, vďaka. Tešilo ma. Prdele. No a už teraz konečne ideme ku tomu Jindoušomu zámku, tak poďme na to. Takže tu sme tým pádom skončili v tejto piesočnej štvrti konečne, no a ideme si odomknúť bránu od Jindoušovho zámku, tak poďme na to. No a nemusíte sa dívať vy do toho zoznamu, že čo musíte kde dať, pretože hra vám to automaticky takto napíše, takže Madame Naciu a bojová medaila, to už máme, potom Baroness Finch, toho máme a toto je, tuším, ak sa nemýlim, toto, niečo ako popelník, potom Snooftin, Countries County a prsteň, OK, potom Lady Winslow a vták a posledné doktor Markola a diamant. Super. Paráda. It worked. The information was correct.
Super, paráda. Takže kombinácia bola správna. No a už máme len vstúpiť do toho domu Aramisa Stiltna. Paráda. Tak dámy a páni, v podstate sme pomaličky na konci dnešného streamu v úvodzovkách tohto dodatkového videa, ktoré nakoniec malo tak skoro pol hodinu, ale vedel som, že ešte tam toho trošku viacej bude na dokončenie, takže proste musel som to dneska dokončiť, inak sa to nedalo. Máme 4 runy, tak ja neviem, nejakú schopnosť znovu by sme si mohli zakúpiť, pretože upgrady ku tomuto nechcem, keďže tie sú pre tých, čo chcú hrať násilným spôsobom. Možno toto by sme ešte mohli skúsiť, pretože toto je to, to na odputávanie pozornosti, čo by sa celkom hodilo. Stojí to 6 run, to základné, takže mohli by sme to vyskúšať, uvidíme. Takže tak. Bombcharmy, poďme sa mrknúť na bombcharmy. Máme tu jeden negatívny, ten pôjde okamžite preč. A tieto dve pôjdu takisto preč. OK. O, počkaj, ešte tieto sme získali. Nepriateľské granáty majú viacero funkcií, tak to určite nechceme. Aha, že čarodejnice stratia ako keby balans pri teleportovaní sa so svojimi kúzlami. Tak to si dáme, aj keď čarodejnice budeme mať až v poslednej misii, ale dobre. Aha, takže klasické šípy majú menšiu šancu na zlomenie a plus budete mať o jeden slot naviac. Tak to berem, OK. A ešte tam bolo toto jedno, potkaný, to neriešim, takže ostatné ideme vyhodiť tým pádom. Tak poďme na to. Toto vyhodiť. Oh, počkať, áno. Potom aj toto vyhodiť. A ešte toto vyhodiť. Aj toto vyhodiť. A toto takisto. Super. A týchto 10 už máme nasadených. OK. Takže dve runy si môžeme vykraftiť. Paráda. Tak. Paráda. No a tým pádom máme presne 6 run a môžem si zakúpiť toto na odlákavanie pozornosti, volá sa to Mesmerize, tak poďme si to zakúpiť za 6 run. No a celkovo potrebujeme na tie upgrady 6 plus 2 je koľko? 7 8 8 run budeme potrebovať dohromady na tie 3 upgrady, takže OK, fajn. Takže bombcharmy máme poriešené, toto nič. Jedna nová mapa. Dom Aramisa Stiltna, super. Celkovo už 11 map máme v tejto hre. Cestovateľský denník, tam nič nové. OK. Tak dámy a páni, máme to za sebou. Takže táto misia je úspešne dokončená. No a my už máme len vstúpiť do... alebo prejsť cez ten Jindoušov zámok. No a vstúpiť do domu Aramisa Stiltna. Tak poďme na to. Áno, vstúpiť do domu Aramisa Stiltna. No a misia dokončená, dámy a páni, misia dokončená. Paráda, super. Super, super, pokračujeme v našej vynikajúcej ceste aj naďalej. Tak, paráda. Tak, misia číslo 6 s názvom Piesočná štveť úspešne za nami, trvala nám 2 hodiny 20 minút 16 sekúnd. Celkový priemerný chaos po 2 tretinách hry, keďže máme za sebou 6 misií z 9. Nízky chaos, čo je veľmi dobré. Čo sa týka násilnosti, tak nikoho sme opäť nezabili, čo je takisto paráda. Čo sa týka stealthu, tak 0 spustených alarmov, 0 odhalení mňa a 6 odhalených tiel, ale to nevadí. A v grafe sme stále medzi stealthom a nenásilím, čo je super. Čo sa týka nájdených vecí, tak sme toho našli pomerne dosť. Všetkých 5 rún, cudzincov a svetina, všetkých 8 bombčarmov, 3165 z 3973 minci. Obidva schémy a 2 z 3 obrazov, OK. A čo sa týka špeciálnych akcií, tak tie sme mali v tejto misii 3 a všetky 3 sme splnili, takže paráda. Tak dámy a páni, máme to za sebou, takže misia číslo 6, Piesočná štveť je úspešne za nami. No a na budúce nás bude čakať misia číslo 7 s názvom Delilino tajomstvo. No a ešte kratučký úvod z tej misie si dáme práve teraz, tak poďme na to. Takže poďme pokračovať, no a už v podstate v momente okamžite sa začína misia číslo 7 s názvom Delilino tajomstvo.
keďže teraz prebieha naša dvojmisia, naša druhá dvojmisia v tejto hre. Prvú sme mali 2 a 3 a teraz 6 a 7 dvojmisia, takže poďme na to. Time is an odd thing. Growing up, I was excited about what the years might hold, about the places I'd visit. I recall childhood moments with my mother on her throne and my father, a figure of mystery. I remember the rat plague, mother's passing, and all that happened at the Hound Pit's pub. Now this. I just want to put an end to Delilah's reign and get my father back. This house holds her secrets. Delilah pulled herself up from tragedy, grabbing the Empire and changing it to her liking. With Duke Luca Abel, she transformed a coddled dilettante into a schemer who helped her take my throne. She's made herself immortal, and even my father's sword couldn't end her life. I'm going to undo all she's done. And next time, I'll hold on to the things I cherish, just a bit tighter. Tak, a sme tu, dámy a páni. I feel drained by this place. Nachádzame sa tesne pred hlavným chodom domu Aramisa Stiltna. No a jedna zlá správa na úvod, podobne ako pri našom prvom prechode touto hrou za Korva minulý rok, tak aj tentokrát nás bude čakať misia bez schopností. Takže celá misia číslo 7 bez schopností, keďže to miesto, to Aramisa Stiltna, je také veľmi zvláštne. A proste nedá sa tu používať super nadprirodzená sila. Takže tým pádom celá misia bude bez schopnosti, čo znamená, že budeme musieť sa riadiť inštinktmi a budeme sa musieť pomôcť jedným prístrojom, ktorý nám daruje cudzinec, ale čo to bude, zatiaľ prezradzať nebudem. Takže fajn. Žiadne runy nemáme, bombčar, my máme maximálny počet 10 nasadených a toto všetko sme si mrkli. OK, takže fajn. No a dámy a páni, to už je pre dnešok naozaj všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Verím, že sa vám dnešný stream plus toto dodatkové video k dnešnému streamu páčilo. Pokiaľ áno a už sledujete náhodou záznam, tak určite nezabudnite pod video a nielen toto, ale aj to ten hlavný stream, ale aj pod toto dodatkové video hodiť like. Budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a samozrejme aj veľmi rád odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť a to veľmi značné tlačítko odoberať. A samozrejme vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové video na kanáli. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a samozrejme aj veľmi rád odpoviem, pokiaľ budem mať čas. Hoďte tam ten like, pokiaľ sa vám stream páčil. A ďakujem všetkým, čo na dnešný stream dorazili. Už som zabudol, že koľký boli, keďže ten stream mi skončil. A to z toho dôvodu, lebo mi odišlo internetové pripojenie, takže v podstate kvôli internetu nám skončil stream. Takže keby som to stihol tak do minúty reštartovať ten internet, tak možno by som to ešte ten stream zachránil, ale bohužiaľ sa mi to nepodarilo, čo je škoda. Tým pádom sme o to prišli, ale okamžite som hneď dotáčal toto dodatkové video, aby ste o nič neprišli. Tak dámy a páni, to už je naozaj všetko pre dnešok. Ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Verím, že sa vám stream aj toto dodatkové video páčili. A ako sme na tom, po dvoch tretinách hry máme zhruba 13 aj 4 hodiny, takže zatiaľ to stále vyzerá dobre na tých pod 20 hodín, tak uvidíme, či sa nám to podarí. Uvidíme. No a v podstate môžeme ísť späť do menu konečne. No a to už je naozaj všetko, takže dámy a páni, ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Verím, že sa vám dnešný stream spolu s týmto dodatkovým videom páčili. Pokiaľ áno, lajkujte, komentujte, odoberajte, prípadne skočte na môj Facebook. A chcem ešte raz poďakovať všetkým, čo na dnešný stream dorazili. A takisto v podstate vám, že pokračujete v
dobrej akože komunite na mojom kanáli a že proste vytvárame zatiaľ celkom slušnú partiu, keď to mám tak nazvať. Ale už močím, dámy a páni, lúčim sa s vami, užite si pekný zvyšok dnešného dňa. No a do ďalších, či už videí, alebo streamov, sa zatiaľ majte. A vlastne ešte som zabudol spomenúť na záver, že ďalší stream z Dishonored 12 bude čakať pondelok, kde nás bude čakať misia číslo 7 s názvom Delilahovo tajomstvo. No a ďalšie videá opäť zajtra, kde budeme mať, uvidíme, že či opäť 6 ako minulú sobotu, ale určite hromadu videí z F1 2020, kde budeme pokračovať našej jazdeckej kariére a už je isté, že zajtra dokončíme tú 5. sezónu a možno začneme aj s tou 6. Takže uvidíme, ako nám to časovo vyjde. To už je naozaj všetko, ja sa s vami pre dnešok lúčim, užite si pekný zvyšok dňa, no a do ďalších či už videí alebo streamov na mojom kanáli. Do skorého, videnia priatelia, zatiaľ sa majte.